Dobrý podvečer, milí televízni diváci. Teší ma, že počase sa vám prihovárame opäť zo štúdia. Témou dnešnej diskusie bude sociálne podnikanie. Dozviete sa, aké sociálne podniky na Slovensku existujú a aký je ich cieľ podnikania. Zároveň v meste Martin vzniká obchodná spoločnosť Sociálny podnik mesta Martin. Prečo sa ho mesto rozhodlo zriadiť? Na čo a komu bude slúžiť? Kto v ňom nájde prácu? Aké činnosti bude vykonávať a aký bude jeho význam pre spoločnosť a mesto Martin? Aj na tieto otázky budú odpovedať hostia v našom štúdiu. Ja už v tejto chvíli, milí diváci, vítam v našom štúdiu viceprimátorku mesta Martin Tatianu Červeňovú. Dobrý podvečer. A takisto Ľubicu Levingerovú, manažérku regionálneho centra sociálnej ekonomiky a implementačnej agentúry Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky. A činnosť regionálneho centra je realizovaná v rámci národného projektu Inštitút sociálnej ekonomiky. Príjemný podvečer. Príjemný podvečer. Na úvod dámy, otázka na vás, pani Levingerová. Vysvetlíme obyvateľom, čo je to sociálny podnik a kto môže sa zaoberať takýmto štýlom podnikania. Sociálny podnik je podnik ako každý iný. To, čo ho sociálnym v skutočnosti robí, je spôsob, akým nakladá s výsledkami svojej hospodárskej činnosti v preklade pre občanov so ziskom, ktorý vytvorí. Sociálny podnik, takto vytvorený zisk vo väčšej časti, čiže viac ako 50%, alebo aj úplne celý, spotrebuje na plnenie nejakého iného ďalšieho cieľa, ktorý má verejno-prospešný charakter. Tým v podstate do takého toho tvrdého biznisu, ktorý je zacielený predovšetkým na tvorbu zisku, vnáša istý rozmer etický a aj taký solidárny princíp. To sú také tie základné hlavné odlišnosti. To znamená, že dochádza k reinvestícii i zisku a je to za účelom podpory dosahovania toho hlavného cieľa, ktorým je nejaký konkrétny verejnoprospešný cieľ. Kto môže podnikať sociálne? Kto sa môže stať sociálnym podnikateľom? Žiaden podnikateľ v tejto oblasti nemá žiadne limity. Máme podnikateľské zámery, ktoré naozaj kopírujú alebo teda nachádzajú to svoje opodstatnenie v takých globálnych témach, ako je povedzme prichádzajúca staroba alebo starnutie obyvateľstva, extrémna chudoba, klimatická zmena, kyberbezpečnosť a podobne. A tieto témy sa v takomto prirodzenom prostredí lokálneho charakteru premieňajú do jednoduchých podnikateľských zámerov. Takým príkladom pre v Žilinskom kraji vzniká, teraz sa kreuje a už sú aj zaregistrované sociálne obecné podniky, ktoré založili alebo mesta, alebo obce a vo svojej prevažnej činnosti sa koncentrujú napríklad obecné na prevádzku zberných dvorov, na prevádzku kompostérov a aktivít, ktoré súvisia so zberom a s tým triedením odpadu. V rámci svojej ďalšej činnosti majú pripravenú osvetovú a vzdelávaciu činnosť pre kategórie ľudí v podstate od toho predškolského veku až po kategóriu seniorov, s tým, že tým hlavným cieľom je dosiahnuť čo najmenšiu tvorbu čo do množstva odpadu a tým samozrejme vplývať síce z celospoločenského významu k veľkému cieľu na tej regionálnej úrovni, a ktorým teda je čistota životného prostredia. Takto napríklad pripravený kompost v istej obci sa spotrebuje v regionálnej, v miestnej záhradke bylinkovej, kde už je naplánované, že bylinky skončia jednak na stoloch obyvateľov, jednak na stoloch miestnych reštaurácií a jednak na stoloch školskej jedálne, čo má zase taký ten spotrebiteľský charakter. Pre občana, verejný sektor aj súkromný sektor sa to určite prejaví aj v cene tých
služieb. To znamená, že bude to mať aj nejaký pozitívny ekonomický vplyv, to celé toto verejne prospešné snaženie. Takže naozaj tá škála tých činností, ktorými sa teda sociálne podniky na Slovensku zaoberajú, je neskutočne široká. Pani Červeňová, je dobre známe, že v Martine sa teda vytvára sociálny podnik mesta Martin. Prečo ste sa rozhodli a prečo práve v tejto pandemickej situácii? Tak nie je to v súlade, alebo teda v zmysle pandemickej situácie. Prvýkrát sociálny podnik bol v podstate úmysel založenia zo strany mesta pred približne 7 rokmi, kedy bol prijatý strategický dokument lokálnej stratégie komplexného prístupu, ktorý sa mal venovať práve marginalizovaným skupinám obyvateľstva so zameraním na vytvorenie sociálneho podniku, komunitného centra a jednotlivých zdravotno-výchovno-sociálnych aktivít v marginalizovaných skupinách. Ako vedia obyvatelia mesta, tak z tohoto strategického dokumentu okrem týchto aktivít sa podarilo vybudovať komunitné centrum, ktoré funguje v lokalite Bambusky a má veľký prínos pre miestnu komunitu. Ale sociálny podnik vzhľadom aj na podmienky, ktoré boli zo strany vlády, nejako ustúpil do úzadia. Tým, že sa podmienky zmenili aj pri registrácii sociálnych podnikov, ale aj pri podmienkach, ktoré ak sociálny podnik spĺňa, tak sú výhodou pre obec ako takú, tak bola vytvorená za podpory vedenia mesta a pán primátor menoval pracovnú skupinu, ktorá teda pripravila dokument, ktorý následne bol predložený na rokovanie mestského zastupiteľstva o zámere založenia sociálneho podniku mestom Martin. To bolo v októbri minulého roku a na novembrovom zastupiteľstve poslanci mesta Martin odsúhlasili založenie sociálneho podniku ako spoločnosti so 100% účasťou mesta. Dostaňme sa teraz k tej legislatíve. Je známe, že v roku 2018 bol prijatý zákon o sociálnych podnikoch. Pani Levingerová, ako teda tie sociálne podniky fungovali pred prijatím tohto zákona? História sociálneho podnikania na Slovensku, rovnako ako na území Európskej únie, siaha do minulého storočia. Na Slovensku sa so zmenou režimu začali objavovať nové formy subjektov a tieto subjekty sa podujali riešiť vznikajúce nové potreby spoločnosti, ktorých diapazón je naozaj, naozaj veľmi široký. Najčastejšie to boli právne formy pozostávajúce z občianskych združení, neziskových organizácií, takisto samozrejme verejný sektor, ale aj súkromný sektor. Vo všeobecnosti vieme celú túto skupinu nazvať, že sa pohybuje v prostredí sociálnej ekonomiky. My sme sa v praxi stretávali už s viditeľnými vplyvmi tej sociálnej ekonomiky, najmä tým, že sme sa stretávali s tým, že sú vytvorené chránené dielne, chránené pracoviská, podniky pracovnej integrácie a nakoniec aj nie celkom pozitívne dopadnuté sociálne podniky v rokoch 2007 a 2008, ktoré poznáme ako sociálne podniky pani Tomanovej. Popri tom druhý prúd, ktorý sa formoval pred prijatím zákona o sociálnej ekonomike, je naozaj ten občiansky alebo neziskový. My máme na Slovensku nespočetné množstvo neziskových organizácií a občianskych združení, ktoré vo svojom hlavnom zámere majú dosahovanie nejakého cieľa, ktorý má verejnoprospešný charakter. Tieto myšlienky sú častokrát veľmi ušľachtilé, naozaj veľmi obohacujúce a pre spoločnosť prospešné. To, s čím sa potýkali pred prijatím zákona, teraz nechcem povedať, že sa nepotýkajú, ale je to zase už iný stupeň. S čím sa potýkali, je v podstate otázka financovania. Častokrát naozaj žijú tieto organizácie z podpor, z grantov a v našej zložitej legislatíve a v zložitej sieti poskytovateľov grantov a dotácií sa vyznať je veľmi ťažká situácia pre
takýchto predstaviteľov, takých tých personalizovaných reprezentantov týchto mimovládnych organizácií, je to ťažký a nerovný boj. Napriek tomu tie myšlienky sú a príbehy ľudí sú také dojímavé, že sa oplatí bojovať a oplatí vytvárať toto prostredie, aj keď povedzme z minulosti sme mali nejaké niecelkom pozitívne skúsenosti. Slovensko sa pridalo v podstate v roku 2018 k 16 krajinám, ktoré aj na svojej národnej úrovni prijali legislatívny rámec. Hlavný cieľ tohto zákona, hlavným cieľom je bolo zjednotiť legislatívu, vytvoriť primerane rovnaké podmienky pre všetkých aktérov v oblasti sociálneho podnikania, vytvoriť aj systém podpor tak, aby teda to neboli len nejaké náhodné dotácie a granty. Samozrejme, že zákon je veľmi mladý a má za sebou aplikačnú prax, dá sa povedať, že v tomto období blížiacom sa tretí rok a on má svoje, povedzme, nejaké nedostatky a muchy, ale existuje, je a máme sa o čo oprieť. Čiže istým spôsobom teda zákon určite zjednodušil všetkým sociálnym podnikateľom ich činnosť. Aj keď by mnohí mohli povedať, že možno, že ani nezjednodušil, ale hlavne pomenoval, zadefinoval, vytvoril systém. To je to ten legislatívny rámec, ktorý tvorí v podstate taký jeden z tých pilierov, čo prináša zákon. Druhý pilier je to, že existuje sieť poradenských centier, ktorého i ja som súčasťou, tak ako ste v úvode povedali. Tieto poradenské centra fungujú v 8 krajských mestách a sú nápomocné každému, kto má ten ušľachtilý cieľ pôsobiť v sociálnom podnikaní v tom procese formovania tých myšlienok až po úplne formálne dovršenie, završenie a získanie štatútu sociálneho podnikateľa. Čiže ten sieť poradenských centier tu existuje ako druhý pilier. A samozrejme ten systém možných podpor od priamých cez nepriame, nejaké príspevky na mzdy, nejaké daňové úľavy alebo daňové výhody a prístup, rovnaký prístup k dotáciám, grantom a iným typom podpor. Vráťme sa k sociálnemu podniku mesta Martin. Pani Červeňová, teda spomínali ste, zámer bol predstavený v októbri minulého roka. V novembri bola schválená zakladacia listina. V akej fáze prípravy je teraz sociálny podnik mesta Martin? Spoločnosť je oficiálne zaregistrovaná. Momentálne sme v štádiu pripomienkovania na Ministerstve práce a sociálnych vecí a rodiny ako registrovaný sociálny podnik a bolo vypísané výberové konanie na riaditeľa konateľa sociálneho podniku. Nedá mi nespomenúť, že sociálny podnik v podstate aj pre celú tú pracovnú skupinu bola veľká výzva, pretože tá prvotná myšlienka, ktorá je, bolo vytvoriť pracovné podmienky práve pre ľudí, ktorí sú buď dlhodobo nezamestnaní a majú problém zamestnať sa bežne na trhu práce s rôznym handicapom, po prípade s nejakým znevýhodnením po výkone trestu maminy po materskej dovolenke na to prechodné obdobie. A samozrejme potom aj možnosť, ktorú zákon dával, tak ako hovorí pani Levingerová, priame zadanie zákaziek, pokiaľ sa jedná teda o 100% mestský podnik. My sme uvažovali samozrejme aj a museli sme brať do úvahy aj to, že mesto Martin má uzatvorené zmluvy na určité činnosti, ktoré majú dlhodobý charakter, aby sme v tom sociálnom podniku nenarážali na nejaké nedodržanie zmluvných vzťahov. Chceli by sme začať údržbou našich budov, našich zariadení. Máme svoje školy, svoje prevádzky, ktoré vieme v zmysle tých pravidel založenia sociálneho podniku urobiť lacnejšie a efektívnejšie. Ale vravím, ten prvotný motív založenia bolo práve poskytnúť možnosť zamestnania sa tým, ktorí tú možnosť v bežnom podniku nemajú z rôznych dôvodov. O
opýtam sa, je reálne, že sociálny podnik bude fungovať v decembri tohto roka a možno kde bude sídliť? No ja nepredpokladám, že až v decembri budúceho roka. My by sme boli veľmi radi, keby sociálny podnik po výbere konateľa, riaditeľa, ktorý v podstate bude mať možnosť už prijímať zamestnancov a kumulovať určité činnosti, ktoré máme v portfóliu sociálneho podniku, tak predpoklad a teda taký optimisticko a dúfam, že aj pesimistický pohľad je toho 1. júla. My totiž okrem toho sme urobili v rámci pracovnej skupiny ešte jednu vec, že máme už aj ľudí, ktorí by sa chceli v tomto sociálnom podniku zamestnať, ktorí sú jednak so zdravotným znevýhodnením, ale aj chcú skúsiť zmenu. Chcú urobiť zmenu v živote, zmenu v zamestnaní a chcú jednoducho ísť do tohto sociálneho podniku. A nie sú to len údržbárske činnosti alebo maľovanie priestorov, ale napríklad máme záujem, máme jednu pani, ktorá je v pomerne mladom veku a chce robiť kozmetičku pre seniorov a podobne. Jednoducho poskytovať takéto služby, ktoré nie sú bežné, ale vieme ich práve cez ten sociálny podnik zabezpečiť a istým spôsobom sociálny podnik vzhľadom k tomu, že garantom je mesto, je aj dôveryhodnejší voči určitým činnostiam vo vzťahu k občanovi. Určite veľmi pozitívne správy. Ja si myslím, že Martinčania sa teda majú na čo tešiť. Pani Levingerová, ako bude regionálne centrum nápomocné možno aj pri tých prvých krokoch fungovania sociálneho podniku v Martine? V prvom rade máme rozpracovaný v tejto chvíli zatiaľ teda vo fáze myšlienkovej vstup do podnikania mestského sociálneho podniku v Martine cez výzvu, ktorá je zameraná na investičnú pomoc pre sociálne podniky, čiže pri tvorbe nových pracovných miest chceme, aby sa tento sociálny podnik uchádzal o príspevky jednak na mzdy a jednak na kapitálové a bežné výdavky. Počas 18 mesiacov mesto, alebo teda podnik, bude mať možnosť požiadať o nenávratnú časť takéhoto príspevku. Nechceme vysvetľovať presne celý projekt, aby som niekoho neuviedla do omylu. Je to pomerne zložitá záležitosť, ale my vieme o tom, že to určite zvládneme. A je to obdobie od 18 mesiacov, kde podnik môže získať až 100% príspevku na mzdy, čím si vytvorí taký ten počiatočný kapitál vlastne na svoj ďalší rozbeh. To je jeden krok. Čiže my ich vysprevádzame prihlásením sa do tejto výzvy. Pomôžeme vypracovať alebo budeme podporovať všemožne vypracovanie investičného zámeru. Budeme sa snažiť byť nápomocní pri hľadaní spolufinančníka alebo na spolufinancovanie, pretože časť tejto pomoci musí byť formou aj návratnej. No a samozrejme až po výsledný bod podanie žiadosti o takúto pomoc na úrade práce prostredníctvom ústredia práce je totiž to výzva realizovaná. Čiže to by bol taký prvý konkrétny priestor pre spoluprácu. Druhý konkrétny priestor pre spoluprácu, ja teda vidím v tejto lokalite aj práve s myšlienkou, o ktorej hovorila pani viceprimátorka, priblížiť a rozšíriť služby pre občana formou podpory, ktorej pracovne hovoríme aj legislatívne servisných poukážok a sú nasmerované pre občanov v sortimente služieb pre domácnosť a záhradu. Servisné poukážky existujú ako cenina, sú súčasťou teda podpory sociálneho podnikania a existujú v dvoch farbách. Jedny červené sú výhodnejšie a sú určené cenovo pre obyvateľov, ktorí sú naviazaní na nejaký typ sociálnej služby, sú poberateľmi nejakej sociálnej služby a tá výhoda pre nich spočíva v tom, že v nominálnej hodnote 10 eur si objedná službu, konkrétnu službu u sociálneho podniku, ale občan za ňu zaplatí 5, pričom podnik mu poskytne službu za 10 a
ten rozdiel si spôsobom, ktorý je vlastne už dneska na to formálne určený, vyžiada na preplatenie od Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Potom je ďalšia kategória modrých poukážok, ktorá je pre bežného občana, ktorý keď sa rozhodne, zliadne náš dokument a povie si, tak budeme chcieť podporiť sociálny podnik v meste Martin, tak si ich kúpi za nominálnu hodnotu 10 eur. Za nominálnu hodnotu 10 eur dostane službu od sociálneho podniku, ale od ministerstva si sociálny podnik nechá preplatiť, vyžiada si na preplatenie 13. To sú tie jednotlivé druhy podpor. Naozaj som presvedčená o tom, že takéto typy služieb pre občanov z pohľadu toho, že budú poskytované zamestnancami mestského podniku, budú väčšou garanciou v tom zmysle, že jednak budú kvalitné a jednak budú bezpečné pre občana, čo je v dnešnej dobe teda dosť podstatná záležitosť. Ľudia sa boja hocikoho si pustiť domov, čiže preto si myslím, že tento priestor zamestnanci určite dostanú. Samozrejme, potrebujeme vytvoriť pracovný tím, ktorý by bol schopný takéto služby ponúkať. Ja napríklad mám veľkú ambíciu pomôcť sociálnemu podniku v tom poslovovať aj veľkých zamestnávateľov, veľkých hráčov v tomto regióne, ktorí síce sa správajú v rámci svojich podnikateľských zámerov aj spoločensky zodpovedne, ale nie úplne tak celkom na poli sociálnej ekonomiky vedia pôsobiť. A my im budeme vytvárať priestor, kde sa môžu prejaviť viacej ešte. Pani Červeňová, naozaj ten systém podpory vyzerá byť naozaj veľmi široký. Ja sa chcem opýtať, ako to vnímate, že vlastne máte aj takú podporu zo strany regionálneho centra sociálnej ekonomiky? Jedno je fakt, keby nebolo cenný hrad a aby to nevyzeralo, že poviete si, založíme sociálny podnik, ale za tým je, kým sme sa dostali do toho štádia predloženia na mestské zastupiteľstvo, za tým bolo neuveriteľné množstvo práce. Jednak bol tam veľmi dôležitý prístup vedenia mesta zo strany pána primátora, že teda zagarantoval túto úlohu. Jednak pracovná skupina, ktorá bola tvorená s pracovníkov mesta, zo sociálneho odboru, z regionálneho rozvoja, z právneho odboru a samozrejme nezastupiteľnej pomoci práve pani Levingerovej, ktorá nás presne nasmerovala, aby sme sa vyhli chybám, ktoré iné mesta, ktoré už sociálne podniky plánujú zakladať alebo založené majú. To boli stretávania sa v zmysle práve prijatých pandemických opatrení, či už mohli sme byť reálne spolu alebo online. Je za tým veľká naozaj kopa práce celej skupiny a neoceniteľná práve pomoc pani Levingerovej ako takej. Mne osobne zase veľmi pomohlo, že sme mohli navštíviť mestá, ktoré už tie sociálne podniky založené majú. A ja som bola vyslovene nadšená z návštevy Horného Hrhova, ktorú sprostredkovala Spišského Hrhova pani Levingerová, kde ten sociálny podnik už má viac ako 20-ročnú tradíciu a kde sme naozaj videli v realite, nie len v teoretickej rovine, lebo vždy je veľký rozdiel niečo teoreticky robiť a už potom reálne vidieť. Lebo pri tom množstve tých opatrení, ktoré sme museli dodržať, kým sme sa vôbec dostali k podnikateľskému plánu, k jednotlivým činnostiam, aby sme splnili literu zákona, tak niekedy to bolo až demotivujúce, ale po tej návšteve bolo úplne jasné, že ten podnik, pokiaľ je funkčný, je obrovskou prínosou pre obec ako takú. Obec, ktorú sme navštívili, má neuveriteľne prepracovaný plán, on toto vyzerá ako kolobeh života. Jednoducho podnik vyrobí, podnik vybuduje, peniaze sa znova investujú do tej obce a krásne to ide, či už sa týkalo budovania nájomných bytov, práčovne, ktorú plánujú robiť, vlastného obchodíku. Treba ale povedať, že je rozdiel budovať sociálny podnik v obci, ktorá má 1700 obyvateľov a v meste, ktoré má viac ako 50 000 obyvateľov. Ale napriek tomu to bolo veľmi inšpirujúce a ak aj bola v skupine, ktorá pracovala na založení sociálneho podniku v meste Martin, nejaká pochybnosť, tak toto to úplne rozptýlilo.
Dostaňme sa teda k tým sociálnym podnikom, ktoré sú v Turci. Môžete nám niektoré z nich veľmi stručne predstaviť? Určite prvé, ktoré vznikli transformáciou našich chránených pracovisk existujúcich, čiže máme tu sociálny podnik Gergiš, máme tu sociálny podnik mesta Turány, máme tu Drienok, sociálny podnik založený obcov Mošovce, momentálne v procese registrácie získavania postavenia toho štatútu sociálneho podniku integračného je aj obec Žabokreky. Ja v tejto chvíli si ani nedokážem spomenúť, určite ich tu máme minimálne 10, Bobgrás a kadekdo, ten sortiment podnikania je naozaj taký široký. MH Assist je veľmi, veľmi perspektívny a úspešný podnik, ktorý je z lokality Turany, kde vzniklo to sociálne podnikanie na báze integračného podniku. To znamená, že integrujú naozaj tých znevýhodnených a zraniteľné skupiny. Pričom pán majiteľ smeruje podnikanie do aktivít, ktoré súvisia aj so životným prostredím. Poskytuje služby urbáru a tým miestnym pozemkovým spoločenstvám na čistení lesov, výsadbe, ďalej to štiepkuje, spotrebováva to, čo vyzbierajú. Čiže zase je tam taký ten pekný život, kolobek života v prírode vidieť na tom podnikaní. A naozaj pán konateľ aj je jeden z tých prvých uchádzačov o investičnú pomoc pre sociálne podniky. Toto čiže možno, že bola taká jedna činnosť toho sociálneho podniku. Mm-hmm. Pani Červeňová, vy ste aj teda poslankyňou Žilinského samosprávneho kraja. Určite máte aj skúsenosti s tým, ako vznikal teda sociálno-ekonomický podnik vlastne Žilinského samosprávneho kraja. Tak keby ste nám niečo z toho mohli predstaviť. Čo sa týka sociálneho podniku, ktorý je založený v rámci Žilinského samosprávneho kraja, tam išiel v podstate trošku iným systémom, ako tu v meste Martin. Jednak aj legislatívne sa určité veci ešte doťahovali potom v priebehu vývoja sociálneho podniku. Tam na zastupiteľstve Žilinského samosprávneho kraja bolo vyčlenených 154 000 na to základné fungovanie a na základné vybavenie, pretože tým primárnym motivom bolo práve vybudovanie hlavne práčovne pre Žilinský samosprávny kraj, ktorá by hospodarovala zariadenia DSS-ky, ako také domovy sociálnych služieb, kde táto činnosť alebo táto potreba toho bola veľká. Za posledné obdobie sa samozrejme potýkali s rôznymi skúsenosťami, či už pozitívnymi alebo negatívnymi. Momentálne, čo sa týka fungovania podniku, má okolo 3-4 mesiace už zelené čísla, to znamená, že je na veľmi dobrej ceste a naozaj tie služby, ktoré poskytuje a ktoré postupne sa rozširujú, sú práve v súlade s tými potrebami Žilinského samosprávneho kraja, ale aj samozrejme s obyvateľmi, tak ako si to situácia vyžaduje. Ja sa spýtam, pani Levingerová, aký typ sociálneho podniku teda vznikne v Martine? A možno potom aj otázka na vás, pani Červeňová. Ako ste povedali, župa vyčlenila určité množstvo finančných prostriedkov na fungovanie sociálneho podniku Žilinského samosprávneho kraja. Ako je to s financiami teda v Martine? Podľa legislatívy narábame s tromi druhmi sociálnych podnikov. Jeden z nich je integračný, iný je všeobecný a tretí typ sociálneho podniku je podnik bývania. Mesto Martin sa v tejto prvej fáze uchádza o registráciu integračného sociálneho podniku. To znamená, že ten spoločenský prospešný cieľ bude dosahovať v oblasti regionálneho rozvoja a zamestnanosti. To ale nič nebráni sociálnemu podniku, pokiaľ si rozšíri svoje vizionárske myšlienky a bude chcieť pôsobiť aj v iných oblastiach, ktoré majú verejne prospešný vplyv, aby si získalo štatút aj všeobecného sociálneho podniku. Ten integračný bude pôsobiť práve v tom, čo hovorila pani viceprimátorka, najmä sa bude zameriavať na to, aby vytváral také podnikateľské aktivity alebo pôsobil v takých podnikateľských aktivitách, kde budú pracovné miesta hodné najmä pre
znevýhodnené a zraniteľné osoby. Ako to bude s tým financovaním? Mestské zastupiteľstvo v tej prvotnej fáze vyčlenilo 5000 eur z rozpočtu mesta, ktoré boli potrebné na tie základné úkony pri zakladaní sociálneho podniku. A čo sa týka budúcnosti, samozrejme, že počítame aj práve, pokiaľ dostaneme štatút registrovaného podniku, aj s príspevkom, či už na mzdy, alebo na zakúpenie nástrojov, strojov alebo vybavenia sociálneho podniku aj zo strany ministerstva. Ale nie je ani vylúčené, že bude sociálny podnik požadovať aj nejaké finančné prostriedky zo strany mesta. My sme sa už bavili o tej činnosti toho sociálneho podniku. Ja spomeniem niektoré, ktoré sú uvedené v zakladateľskej listine mesta Martin. Ide o teda čistiace a upratovacie služby, údržbu mestského majetku, uskutočňovanie stavieb a ich zmien, sprostredkovateľská činnosť v oblasti obchodu, služieb a výroby, kuriérske, sťahovacie a administratívne služby, na ktoré sa chcete zamerať ako prvotné. My by sme neradi začínali s nejakým veľkým rozsahom činností, aby sme sa hneď na začiatku nestratili. Osobne si myslím, že vždy je lepšie začať s jednou konkrétnou činnosťou a postupne k nej aj podľa záujmu obyvateľov, aj podľa vytvorenia podmienok pridávať ostatné. Takže v tej prvotnej fáze by sme sa chceli zamerať práve na tú údržbu našich budov, ktoré mesto Martin vlastní, a tých nie je málo. Či už sa týka elektriny, maľovania, tých bežných činností, opravy striech, odkvapov, to všetko sú finančné prostriedky, ktoré každý rok mesto vynakladá prostredníctvom iných dodavateľských subjektov. Týmto by sme chceli začať. Pani Levingerová, koho zamestnáva sociálny podnik? Spomínali sme, že sú to aj znevýhodnené skupiny, že sú to marginalizované skupiny. Má sa možnosť v sociálnom podniku zamestnať aj obyčajný človek? Ďakujem pekne za otázku, samozrejme. Človek bez zdravotného znevýhodnenia alebo bez osobnej zraniteľnosti, samozrejme, že sa má zamestnať. Integračný podnik je práve ten, ktorý je charakteristický teda plnením toho verejne prospešného cieľa na poli integrácie, pričom tento cieľ jeho sa považuje za splnený vtedy, keď z celkového počtu zamestnancov v trvalom pracovnom pomere zamestnáva takýto podnik najmenej 30% znevýhodnených a zraniteľných občanov. Čiže tých ostatných 70% je samozrejme vhodných aj pre iných uchádzačov o zamestnanie. Samozrejme, tak ako pani viceprimátorka hovorila, aj tie činnosti sa budú snažiť byť prispôsobené tak, aby čo najviac tých ľudí, ktorí povedzme aj počas pandémie teraz prišli o prácu aj v Martine, miera evidovanej nezamestnanosti predsa len skoro o 2% vzrástla k poslednému februárovému dátumu, aby títo ľudia mohli nájsť prácu. Nehovoriac o tom, že tá miera evidovanej nezamestnanosti nám neodráža ekonomicky neaktívne obyvateľstvo, pričom sociálny podnik, nie len teda ten martinský, ale aj každý iný integračný je pripravený zamestnať i ľudí, ktorí sa nenachádzajú v evidencii úradu práce, ale za istých okolností sú ekonomicky neaktívni najmenej 6 mesiacov. Ak sú teda najmenej 6 mesiacov, považujú sa za znevýhodnené osoby v kombinácii s iným ďalším znevýhodnením, ktorým napríklad môže byť dosiahnuté nižší stupeň vzdelania ako stredný, občania nad 50 rokov, povedzme absolvent školy po ukončení 2 rokov od školy, ktorý nemal dlhšie zamestnanie súvislo ako 6 mesiacov. Tých kategórií je tam viacej. Druhú veľkú kategóriu tvoria zdravotne znevýhodnení občania. A táto sa tiež člení na skupinu, ktorí dosiahli zdravotné znevýhodnenie na základe rozhodnutia sociálnej poisťovne. To znamená, že sú v istej miere posúdení ako invalidní. A druhú kategóriu tvoria občania, ktorí sa potýkajú so zdravotnými problémami. Charakter toho zdravotného problému nie je taký, aby svojou závažnosťou dosiahli invalidný dôchodok, ale miera ich zdravotného znevýhodnenia, ich
natoľko diskvalifikuje oproti zdravým, že majú problém si nájsť prácu. A vlastne pre takýchto ľudí, poviem teraz v úvodzovkách, stačí iba lekársky posudok. Samozrejme, že ten lekársky posudok musí mať isté svoje náležitosti, tak, aby mohli byť považovaní za zdravotne znevýhodneného zamestnanca v sociálnom podniku. I určite toto je veľmi dôležitá informácia pre tých, ktorí sa v takejto situácii nachádzajú. Pani Červeňová. Ja by som to ešte doplnila. Máme aj pomerne veľkú skupinu rodičov, či už mamín, alebo ocinov, ktoré majú dieťa s nejakým zdravotným znevýhodneným, ktorí sa nemôžu bežne zamestnať na plný úväzok, dokonca ani na čiastočný, alebo pracovať tých 5 dní v týždni, po prípade 6 na rôzne smeny. Takže aj toto je možnosť pre nich v rámci sociálneho podniku tú prácu získať. Je to obrovská šanca v sociálnom podniku dať možnosť zamestnať sa práve tým, ktorí možno ani sami nevedia, akým spôsobom by ten problém doma riešili. Aj byť dobrým rodičom, aj byť zamestnaný, ale zároveň, aby sa to nejakým spôsobom nekrížilo, aby to, že sú zamestnaní, nebol problém pre to dieťa, o ktoré sa starajú. Takže aj toto je ešte skupina obyvateľov, na ktorý tak sociálny podnik pamätá. To je kategória zraniteľných osôb. Tam ešte samozrejme patria ďalšia skupina, povedzme, žien alebo rodičov, aby som nediskriminovala, navracajúcich sa po materskej dovolenke alebo po vyčerpaní rodičovskej dovolenky na voľný trh práce. Je tam skupina rodičov, ktorí sa starajú sami o dieťa v domácnosti, ktoré nedovršilo istý vek. Je to skupina občanov bez štátnej príslušnosti, azylantov, veľká skupina ľudí, ktorí sú v ekonomicky nepriaznivej situácii takej tej domácej, a títo všetci spadajú do kategórie zraniteľných osôb. Sociálny podnik integračný je pripravený takýchto ľudí zamestnávať. V čase toho, keď sme tú pracovnú skupinu vlastne tvorili, nám práve aj pandémia, alebo skôr protipandemické opatrenia ukázali, kde sú slabiny v systémoch zamestnania a vôbec uplatnenia sa ľudí, ktorí sú zrazu odkázaní zostať doma. Či už nemohli dať svojho príbuzného do zariadenia, kde bol v čase ich pracovného pomeru, alebo sa naozaj ocitli bez práce alebo bez možnosti ďalšieho zamestnania. Takže aj táto situácia ukázala, že sociálny podnik ako taký môže, a jeho úlohou je práve aj vytvárať možnosti práce pre takéto situácie, v ktorých sa rodina ocitne. Vieme už v tejto fáze povedať, koľko zamestnancov bude sociálny podnik mať? Môžu sa Martinčania teda tešiť, že nájdú svoje zamestnanie? My už záujemcov o zamestnanie v sociálnom podniku evidujeme, lebo tie žiadosti, či už mailom alebo telefonicky, naozaj chodia. My teraz musíme ukončiť tú fázu, nechcem povedať legislatívnu, ale aby sme boli právne v poriadku, to znamená stanovisko Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, a mať vybratého už riaditeľa, konateľa z výberového konania, ktorý si bude tento sociálny podnik už budovať. Na záver posledná otázka, pani Levingerová. Aký je systém financovania sociálnych podnikov? Pomáha štát? Spomínali sme teda výzvy na dotácie. Viem, že je to veľmi široká, komplexná aj komplikovaná problematika. Keby ste nám to stručne nejakým spôsobom uviedli. V prípade konkrétneho typu podniku integračného, o ktorom hovoríme, v prípade mesta Martin, štát formou vyrovnávacích príspevkov na mzdy kompenzuje nie celkom akurátny pracovný výkon zamestnancov, ktorí alebo teda majú dlhodobejšie pauzu z pracovného trhu a majú stratené nejaké pracovné návyky, po prípade si potrebujú osvojiť nejaké nové zručnosti.
Znevýhodnené osoby, príspevky na mzdy tvoria 40 alebo 50 celkovej ceny práce. Samozrejme, že existuje tam aj nejaká hranica, ale úprimne povedané, som bývalá podnikateľka a môžem povedať, že naozaj ten limit je tam celkom pozoruhodný. Pri zdravotne znevýhodnených osobách je to až 75 celkovej ceny práce, ktoré môže takýto zamestnávateľ vlastne dostať a tým pádom kompenzovať ten znížený pracovný výkon. Okrem momentálne aktuálnej výzvy, ktorá je pod názvom Investičná pomoc pre sociálne podniky, aktuálna a bude sa môcť žiadať pri istých druhoch opatrenia až do januára 2022, tak samozrejme sociálny podnik sa môže uchádzať o ktorúkoľvek výzvu, akúkoľvek vyhlásenú z ktoréhokoľvek iného operačného programu, ako je program ľudské zdroje. Dôležitá je zásada, aby sa akýkoľvek príspevok z verejných zdrojov nekrížil s iným príspevkom a neboli tak dvojnásobne refundované alebo dotované tie isté náklady, ale na to existujú už veľmi dobre vypracované kontrolné mechanizmy. Nakoniec sociálny podnik každý má povinnosť viesť podvojné účtovníctvo, analytickú evidenciu a tak ďalej. Nespomenuli sme napríklad niektoré druhy podpor vo forme daňových úľav. Sociálny podnik, ktorý sa rozhodol investovať naspäť do svojho podnikania celú mieru dosiahnutého zisku, povedzme 100%. V prípade teda jeho dosiahnutia si môže uplatniť až vo výške 100% daňovú úľavu. To znamená, že nebude platiť štátu žiadnu daň, ale výšku tejto dane znova použije na podporu toho hlavného cieľa. V prípade martinského podniku to bude napríklad vytváranie lepšieho pracovného prostredia, dobudovanie toho zázemia, pracovných nástrojov, alebo aj nových pracovných príležitostí, všetko to, čo potrebuje ten integračný podnik pre to, aby vytváral výborné podmienky pre budúcich zamestnancov. A pani Červeňová, mne to nedá úplne posledné slovo na záver k sociálnemu podniku mesta Martin. Ja sa veľmi teším, že mestské zastupiteľstvo vytvorilo priestor pre založenie sociálneho podniku a je to veľká výzva, pretože istým spôsobom budeme meniť poskytovanie služieb v tých vybraných oblastiach pre obyvateľov mesta. Je ďalšou možnosťou poskytnutia nového zmyslu života pre tých, ktorí dlhodobo nevedia nájsť prácu, poprípade chcú zmenu v tom svojom živote, alebo im práve práca v sociálnom podniku umožní lepšie sa venovať a zmysluplnejšie aj rodine. Takže ja to beriem ako veľkú výzvu a veľkú možnosť pomoci obyvateľom mesta vo všetkých oblastiach, v ktorých sociálny podnik plánuje svoju činnosť rozvíjať. Dámy, ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia a vám, milí diváci, prajem ešte pekný večer. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Dovidenia, pekný večer.